Tak ľudičky, čaute. Ja vás dnes pozdravujem z ďalšieho videjka. Máme tu ďalší víkend, ďalší pracovný víkend. No a tento víkend mám tiež samozrejme nejaké veci v pláne. Takže, ako som spomínal v predchádzajúcom videjku, chcem zamurovať ten zadný vstup, vyraziť staré zarubne. No a tú podestu s tými schodíkmi, ak sa mi podarí, tak by som chcel tiež rozbiť, no lenže dni sú krátke, nestíham to za bieleho dňa. Takže si buď natiahnem stavebné svetlo, stavebnú halogénku a budem to robiť takto po tme do večera, aspoň do tej 6. A keď nie, tak to potom presujem na ďalší víkend. Takže uvidíme, čo sa mi podarí. No a vy sa poďte so mnou pozrieť na to. Čiže tieto dvere musím odtiaľ dať preč, zarobňu musím odtiaľ vybiť, mám to zamknuté. Chcel by som to urobiť čo najviac, čo najšetrnejšie, aby som mal potom s tým čo najmenej roboty. No lenže tú stenu budem musieť previazávať s tými pôvodnými. Čiže tieto zarobne odtiaľ vyrazím preč. Jednu a tú vonkajšiu musím urobiť extra jemne, lebo si ju chcem nechať aj tieto dvere zároveň. Chcem potom použiť do budúcnosti, možno urobím nejakú šopku. No, takže tieto zarobne odtiaľ preč. No a ako som hovoril, budem to musieť previazávať, čiže nové morivo budem klasicky morovať, ale do stien budem navrtávať roxory a budem to prekladať s morivom. Čiže bude tam ako keby oceľová výstuž, aby to nebolo len tak. Bude tam oceľová výstuž, aby to držalo pevne ako má. No chlapi, zarobne mám vonku, zarobne som si vyrazil vonku, jednu aj druhú. Čo najskôr to idem zamurovať. Celá táto podesta aj s tými schodíkmi pôjde preč. Tu mám nachystané lepidlo. Nejaké roxory. Si musím ešte nakrájať, trošku to vystúžim. A pozerám, že hrúbka toho moriva je 30 cm. Myslel som, že je to viac, ale ono to skresľuje tá omietka, ktorá je tam nahádzaná. Takže morivo je vlastne široké nejakých 30 cm. 30 cm. No a keď si zoberiem, že bude na tom 15 cm polystyrén na zateplenie plus nejaká omietka, čiže to bude mať zhruba nejakých 50 cm. 51 cm bude to morivo, čiže teplný odpor tam bude dostatočný a nemusím sa odbávať nadmerných strát. No tu vidíte hore preklad, oni tu použili drevený preklad, čo nie je až taký problém, ale ja to pekne zamorujem, vlastne na vrch príde nová deka s betónovým vencom, takže to bude poriadne spevnené. Tak, idem pokračovať ďalej, čiže zhruba nejakých každých 40 cm navrtám do toho roxor, alebo skôr naklepem, lebo tá malta je slabšia.
Trošku ma štve technika, momentálne natáčam s telefónom, ale kamerka mi strašne krátko vydrží nabitá. Bude asi to pravdepodobne tým chladom, tou zimou. Takže dopadlo to nejak takto. Musel som trošku improvizovať, pretože tie staré kvádre si môžete všimnúť. Niektoré boli poškodené, ale to by až tak nevadilo, ale tie kvádre sú nepresné. Nesedelo mi to presne na milimeter, no snažil som sa to nejak dať do roviny, čo sa mi aj celkom podarilo nakoniec. Takže zhruba nejak takto, nevýhoda, pošlo mi tam strašne veľa toho lepidla, tej malty, pretože som musel robiť hrubé to lôžko, betonové, cementové, aby som to nejak dokázal vyrovnávať do tej roviny. No ale myslím si, že tú úlohu splní, na to príde pekne omietka, 20 cm, na to 2-3 cm omietka na to príde. Takže to si myslím, že to bude v pohode. Tejto časti vlastne potom bude budúca špajska. No a poďme sa na to pozrieť ešte z vonkajšej strany. No tak môžete vidieť, že sa mi nakoniec podarilo rozbiť aj tie schody. Robil som to už večer, bohužiaľ som vám to nenatočil, kamerka omrela, ale natiahol som si to stavebné svetlo, ako som spomínal, takže som dal všetko pekne osvetlené. Dal som dole tú striežku, tam je ten bordel s nej, dal som dole tú striežku a s buracím kladivom, kangom som to behom hodinky mal rozbité. Takže takto to vyzerá z vonkajšej strany, tá betónová súť, ktorú zároveň využijem na podklad do tých izieb. Takže o to menej to budem musieť objednávať a kupovať. Trošku som sa pustil aj do tých omietok, podvečer do tej 7:30. A tu si môžete všimnúť, že toto je porobetónová kvádra a toto je škvarobetónová kvádra. Táto je pevnejšia, ale nemá taký tepelný odpor. Toto je mäkšie, ale má väčší tepelný odpor. Čiže nie je to ideálne, takto pomiešané materiály, no ale čo už, bude to z vonkajšej strany zateplené, takže by to nemal byť až taký problém. A tu môžete vidieť to nadpájanie tej ďalšej steny, tej druhej časti, to bolo pravdepodobne domurovávané neskôr časom, čiže najprv dom bol urobený asi iba potiaľ, lebo ináč neviem aj vysvetliť tento mohutný základ, ktorý tu je. A potom dorábali tu ešte prednú časť, čiže je to k tomu len tak, ako keby položené iba, prilepené. No nič, ale ja to vyrieším takto, že proste, ak ho obijem vlastne ešte zvyšok tej omietky, ešte mi chýba toho dosť, túto stranu som ešte nezačal, tak natiahnem na to normálne oceľové pletivo, celé to vystúžim, aspoň 1,5 m potiaľ 2 metre a 1,5 m 2 metre potiaľ a celé to vystúžim, aby mi tá omietka do budúcnosti potom nepraskala. Asi sa bude tu potom nová priečka, takže buď sa urobia tu nejaké kapsy, alebo použijem klasické hliníkové L-ka, kde budem vlastne prepájať to obvodové morivo s tou priečkou, aby mi tam tá omietka nepraskala, lenže tomu sa nedá úplne vyhnúť, myslím si, že to aj tak praskne.
Takže urobím to takto, že dám tu oceľovú tú sieťovinu, oceľové to pletivo stužujúce. Na to príde omietka a do omietky samozrejme príde ešte to sklotextilná tá klasická sieťka. To určite každý poznáte, taká tá biela sieťka, na to pôjde. Na vrch príde betónový strop, železobetónová deka, vrátane toho venca, takže ono to pekne ten vrch stiahne, malo by to držať pekne pokope. Tu ma mrzí, že som vám nenatočil viacej detailov ohľadom toho rozbijania tej podesty a tých schodíkov vonku, ale hovorím, už bola tma. Snažil som sa urobiť čo najrychlejšie, aby som aj susedov s tým nerušil, tá zbíjačka robí neskutočne rámus. Takže, ale tak viete si to predstaviť, ťažká manuálna práca, človek to ledva drží v rukách po nejakej pol hodine, ale išlo to celkom dobre, išlo to celkom ľahko, takže mám to konečne za sebou, tú ťažkú prácu, no a teraz sa pustiť do tých omietok, všetko vyčistiť, vypratať odtiaľ, no a potom už konečne naťahať tie odpady a tak ďalej. Takže toľko to bolo z tohto pracovného víkendu, vlastne pracovnej soboty. Blížia sa Vianoce, bude tam nejaká dovolenka, tak sľubujem si od toho, že zo pár dní využijem aj na prácu túto. Vrátil sa mi Ujco z Anglicka. Ujco, Jarko, pozdravujem ťa. Takže možno naťaháme spolu tie výšky, keď sa nám podarí. No a ja sa s vami lúčim z tohto videa. Držte mi palce, majte sa pekne a čaute.